problematike života eskimákov. Eskimáci to majú náročné. Oni musia budovať kocky z ľadu, aby prežili. A to v tomto prípade je dosť nemožné, lebo tu sú ľudia zvyknutí kúriť. A momente, ako v Kremnici? V Kremnici, áno. Alebo na strednom Slovensku. A v momente, keby prišli ľadové kocky, alebo ryhy, alebo kryhy, alebo jak tomu hovoria ešte profesionálny kus zamrznutej vody, tak v tom prípade by nastal problém. A to by nemohlo fungovať. Akože by sa to nedalo, lebo áno, ja nechcem ísť do tých klimatických problémov a týchto hájov a vecí, ale je to taká vec, že bude teplejšie. No. A keby sme boli v plusových hodnotách, by sme prispeli teplote v sveta, chápete? A v tom by nastala taká problematika, že napríklad to kino by zhorelo. Normálne by zhorelo. Normálne tí ľudia by zhoreli, bulvy očné by im vypadli, by zhoreli. Akože tá problematika by bola dosť nešťastná, lebo aj to málo divákov, čo príde, ale skvelých, by zhoreli. Normálne by zhoreli zaživa. Normálne rodiny by horeli. Zvieratá, dobytky by horeli. Ďakujem.